turisti, cestovatelia, všetci diváci, ktorí ste sa dostali k tomuto videu, prajem vám dobrý deň, ozývam sa po dlhšej dobe. Máme tu letnú sezónu, začínajú sa nám plniť hrady, pláže a turistické chodníky. No a pekné počasie a voľný deň som sa rozhodol využiť aj ja a vybral som sa na jedno veľmi zaujímavé miesto, ktoré je významné nielen v slovenskom, ale v stredoeurópskom meradle. A napriek tomu, ak by ste sa spýtali 10 Slovákov, tak možno 5, 6, 7 z nich vám povedia, že nevedia, kde to je a čo to je, takže poďme sa tam pozrieť. Hlasy vtáčieho raja. Je to interaktívna tabuľa. Tu máme riadne gombíky, rebráčik. Toto je dobrá vecička vzdelávacia. Čiže máme tu vtáčiky, prepelice a žeriav, cibík a ďalšie. Tu na ich máme pekne zobrazené, očíslované. Tu na z týchto repračikov, keď si stlačíme gombíky, tak nám to prehrá zvuk štebot. Zaujímavá vecička. Veterná energia, solárna to poháňa výdobytky doby. Dobre, vymysleli to dobre. Pokračujeme ďalej. Krásne. Pozrite sa, ako sa to ťahne. To je len malá časť. Sústava rybníkov pokračuje ďalej až k obci Iňačovce. Takže teraz to máme z takej nízkej vtáčej perspektívy a ideme sa dostať ďalej priamo k vode. Kamaráti, prichádzame k vstupu k rybníkom a toto je snáď ako zlý sen. Zákaz vstupu súkromný objekt strážený psami. Je tu nejaký areál, súkromná bezpečnostná služba. Takže máme smolu, môžeme sa akurát tak otočiť. Pán z SBS-ky nám povedal, že nesmieme. No nič, ostáva nám ísť naspäť. Teraz rozmýšľam, či je chyba to, že ja som si nenaštudoval na internete dostatok informácií o tom, či sa tu môže, či to je fakt súkromné, alebo by som nastavil takú otázku, že keď to je národná prírodná rezervácia, prečo to je vlastne súkromné a prečo to nie je verejne prístupné ľuďom. Či si môže niekto vôbec národnú prírodnú rezerváciu zaevidovať ako súkromný pozemok, ohradiť si to tu. Týmto by som chcel vyzvať aj vás, ktorí máte nejaké informácie, viete ako to funguje, alebo nejaké skúsenosti, tak mi prosím napíšte do komentára, čo si o tom myslíte, či je to v poriadku a ako by ste to riešili vy. No, máme tu ešte nejakú značku, takže skúsime pokračovať v ceste, možno, že nejaká iná časť je sprístupnená, takže uvidíme. No ideme smer Seniacké rybníky,
Tak toto je údajná turistická trasa vedúca k rybníkom. Človek by ani nečakal nejakú značku, ale aspoň nejaký upravený chodníček. Ja osobne nie som teda že fajnový, že musím mať neviem čo, betónik a neviem čo, ale myslím, že pre veľa ľudí je takýto chodník skôr odradzajúci faktor, kedy si povedia, že im to nestojí za to prísť to navštíviť. Páni, zlatí. Tak, toto snáď je už fakt. Ďalšia cesta je k rybníkom je zablokovaná. Čo poviete, cestovatelia, turisti, diváci? Stávajú sa aj takéto veci. 5. stupeň ochrany, dámy a páni. Čo tu máme? Máme tu nejakú bandásku krásnu. Fľaštička. Cigaretky. Energetický nápoj. A nejaké potravinové obaly. Aj takto sa u nás chránia vzácne druhy rastlín, živočíchov, hmyzu a vtákov. Ospravedlňujem sa vám, že som vám dneska neukázal to, čo som chcel a že to takto dopadlo a že som si v tomto videu aj zafrflal, ale maximálne ma vytáča, keď vidím, že v nejakej prírode odpad a podobné veci. A už teraz viem, že niektorí, ktorí to uvidia, sa to dotkne a budú to brať strašne tragicky, že čo si niekto dovolil prísť poukázať na to, že stále sme národ, nie všetci, ale jedinci, jednotlivci, ktorí si nevážia prírodu, ktorí ju chcú vlastniť, ktorí si chcú v úvodzovkách sprivatizovať vodné toky, lesy, lúky. Ja si osobne myslím, že príroda by mala byť verejná, prístupná a už nehovoriac o tom, že máme čo robiť v nejakej environmentálnej výchove na školách a podobne. Toľko dneska, kamaráti, odo mňa. No a Senianske rybníky nevyšli. Nevadí, na budúce dúfajme, že si dáme opäť nejaké pekné miesto a už to bude v pozitívnom, optimistickom duchu a zrelaxujeme, pocestujeme a uvidíme niečo zaujímavé. Cestovanie zdar, ďakujem vám za pozornosť, majte sa pekne. Dlhší pobyt na slnku dal poriadne zábrať, takže chvála Bohu, že po návrate späť do mesta máme na sídlisku aspoň trochu zelene, takéto zelené oázy uprostred betónu. Prosím vás kompetentní, vysadzajte zeleň, vysadzajte stromy, pretože nielen, že nám to dáva tieň v lete, v horúcich dňoch, ale takisto to pomáha zadržiavať vlhkosť alebo vlahu v pôde. Praktický estetický úžitok je neoceniteľný. Ale k veci. To, čo sa dnes udialo, tie uzatvorené Senianske rybníky, neprístupné verejnosti. Nedalo mi to, povedal som si cestou domov v aute, že budem trošku skúmať a pátrať, či je vôbec možné, aby nejaká národná prírodná rezervácia, ktorá by teda mala byť v štátnych rukách, či vôbec môže mať súkromného majiteľa. No a pátral som, čo to vlastne znamená 4. a 5. stupeň ochrany. A pozrel som si stránku štátnej ochrany prírody Slovenskej republiky, ktorá je teda oficiálnym správcom tejto rezervácie. A našiel som tam takú zaujímavosť, volá sa to, že súkromné chránené územia. Hneď som si povedal, že toto by mohol byť prípad Senianskych rybníkov a vlastne dôvod, prečo to nie je prístupné verejnosti. Ale na spomínanej stránke štátnej ochrany prírody píše sa: do 31.12.2024 boli vyhlásené 4 súkromné chránené územia, 3 prírodné rezervácie Vlčia, Rysia, Roháčia a 1 chránený areál Langatské skaly. To znamená, že na tejto stránke som nenašiel nič o Senianskych rybníkoch. To znamená, že pravdepodobne to nebude súkromné chránené územie.
Potom som si ešte pozrel teda ten spomínaný 4. a 5. stupeň ochrany. Tam som našiel tiež zaujímavé veci. Napríklad v 5. stupni ochrany je zákaz iba v určitých hodinách, hodinu pred východom slnka, hodinu po západe slnka, by sme sa to teda nemali zdržiavať. Ak nejde o nejaké výnimočné územia, napríklad tatranské chodníky, ktoré sú počas zimných mesiacov uzatvorené. Samozrejme, že nesmieme chytať živočíchy, zbierať kamene, rastlinky, trhať a podobné veci, ale bola tu ešte jedna zaujímavá vec, ktorá ma dosť fascinovala. V 5. stupni ochrany prírody na Slovensku je zakázané zasiahnuť do lesného porostu, poškodiť vegetačný a pôdny kryt, stávať lesnú cestu alebo zvážnicu. Videli ste na tých záberoch, že išla tam nejaká štrková cesta, nie len pred areálom, pred tým súkromným, ale aj za tými búdkami pomedzi tie rybníky. Neviem, akože nie je v tom trošku hokej, chaos? Bol tam nejaký zásah do pôdy, nejaké stávanie cesty. Obzvlášť, že si to spravil súkromný vlastník, takže toľko na margo toho. Sú to zaujímavé veci, koho to zaujíma, nech pátra, nech skúma, kľudne píšte opäť, ako hovorím, do komentárov, kto máte s tým nejaké skúsenosti, alebo viete mi podať nejaké normálne vysvetlenie, prečo je územie v 4. a 5. stupni ochrany v súkromných rukách, je tam zakázané chodiť verejnosti, ak je to v súkromných rukách a podľa teda vyhlásení alebo výhlášok štátnej ochrany prírody alebo nejakých legislatívnych vecí sa tam nesmie stávať žiadna lesná cesta ani zvážnica, tak predpokladám, že tam patrí aj takáto štrková cestička. Takže je to také chaotické, je to zaujímavé. Neviem, či to je jediný prípad na Slovensku. Vidíme, ako tu funguje životné prostredie, ochrana prírody. Ale aby to nebolo jednostranné, aby to nevyzeralo, že teraz len poukazujem na to, že príroda nesmie v súkromných rukách a podobne, tak to trošku vyvážime aj na druhú stranu mince a povedal by som jednu takú zaujímavosť, že zase chápem na druhej strane aj tých súkromných vlastníkov, že možno, že by trebalo trošku sa do nich cítiť, ak by sme my boli vlastníci a mali by sme tam nejaké vzácne územia, vzácne vtáky, či by tiež nebolo možno, že rozumné si to ohradiť a nepustiť tam verejnosť, pretože vieme, že určití jednotlivci alebo možno menšie skupiny Slovákov vedia v tej prírode zanechať riadnu spúšť a ďalšia vec je tie vtáky, tam sú nejaké chránené druhy, tak potrebujú určitý kľud, aby sa nezasahovalo do ich života, takže možno aj to je dôvod, prečo to verejne nie je prístupné. Alebo teda verejne to nebolo prístupné teraz. Veď aj preto som písal na úvod videa, že je vlastne zábery a postoje prezentované v tomto videu sú len mojou vlastnou skúsenosťou a nemusia opisovať trvalý stav. Takže toľko odo mňa. V podstate koniec koncov aj tak otočím to na tú dobrú stránku. Mal som krásnu prechádzku, strávil som čas s otcom, dobre sme sa porozprávali. Koniec koncov, aj keď som nevidel tie samotné rybníky zblízka, ale prešiel som sa po dobrej lúke, boli tam nejaké zaujímavosti, videli sme pekný kaštiel, ktorý bol zrenovovaný po dlhom čase. Videli sme rôzne vzácne druhy rastlín, takže aj tak to stálo za to. No a dúfam, že sa dopatrám pravdy a budem ďalej skúmať, ako je to s tou ochranou prírody a keď chcete skúmajte aj vy, hlavne cestujte, užívajte si leto a ďakujem za pozornosť. Dovidenia, do počutia.